Chorvátsky grob, plastová krytina. Vlastne túto bude potrebné naceniť kompletné prekrytinovou krytinou. Toto je vlastne spodná strecha. Rozdiel som to do 3 segmentov, ako čo sa týka výmer. Toto je spodná strecha, to je takto tuto riešené. Pod tým toto kúsok ide dole. Vlastne tuto je drevený základ. Toto bolo dostávané ako dodatočne. Čiže to je drevostavba, tam je drevený záklop. Toto všetko je v rámci tej spodnej strechy. Tuto je požiadavka vlastne vymeniť túto rínu. Tu musí ísť oveľa väčšia rína a aj väčší zvod, lebo ono to vlastne zbiera, tento malý kúštik, to zbiera celú túto strechu a plus ešte aj polku z tejto celej vrchnej strechy. Toto vlastne je tento vývod, tam je ďalší. Ten je tam zvedený, ale vlastne polka tej strechy ide sem a potom sem, čiže to je úplne nevyhovujúce. To musí ísť poriadny žlab a poriadny zvod, ktorý proste pri tých lejakoch to nestíha brať. Takže toto je spodná strecha s takýmito detailami. Je tu jeden prestup, klimatizácia. Ideme na strednú časť. Toto je stredná časť. Tu máme dva prestupy. Jedna je klimatizácia, jeden je kotol, potom tu je toto je klimatizácia. To je teplá voda, ktorá je tu. Tuto ohrov teplej vody a tu máme takéto betónové závažia. Troška neštandardne riešené. Dobre, tu máme ďalší prestup. Máme tu atiku. Tie výmery tých atik tam budú, len ešte zmerám vlastne tú prevyšujúcu časť, aký to má rozmer.